Ako spravíte z dodávky pohodlné miesto na kempovanie v prírode bez trvalej prerábky? Naše vyberateľné kempingové boxy viete naložiť do auta za pár minút a ešte rýchlejšie pripraviť na cestu. V tejto dodávke máme Flexi Spací box, ktorý obsahuje rozťahovaciu posteľ pre dvoch. Obsahuje pohodlný madrac, autochladničku s 2 zónami, 2 pracovné dosky, prenosný plynový varič, zásobu vody a umývadielko s nabíjateľnou batériou. Flexi Spací box je ideálny na víkendové výlety, rybačky, festivaly alebo road tripy. Všade tam, kde potrebujete pohodlné prespanie a zároveň dostatok priestoru počas dňa. Keďže sú naše boxy vyberateľné, auto môžete cez týždeň používať úplne bežne a cez víkend len vložiť box a vyraziť do prírody. Nejde o trvalý zásah do auta, takže vôbec nemusíte riešiť zmenu technického preukazu. Ak radi cestujete pohodlne a jednoducho, Flexi Spací box môže byť pre vás ideálne riešenie.